Ahojte, vítam vás tu z brehu Váhu, takto uprostred leta. Dneska som si pripravil pre vás recenziu prútov, ktoré používam. Teraz spätne som to dohľadával, lebo som slúbil, že budem recenzovať veci, ktoré poriadne overím aspoň 1 rok pri vode. No a tieto prúty som podrobil v úvodzovkách skúške a vlastne kupoval som ich v máji 2025. A teraz máme 2024, tak, v maji 24, ospravedlňujem sa. A vlastne máme to už pomaly 2 roky, aj 3 mesiace pomaly, odkedy ich mám. A sú to prúty Atomium od Mivardy v dĺžke 3 metre. Ako veľa ľudí vie, tak ja používam väčšinou 2,7, alebo mal som veľmi rád aj kratšie prúty. No a tieto prúty sa mi nejak dostali do oka a tiež aj známi ich brali tak odo mňa. Takže hovorím, sú pekné, krásne pracujú, že skúsim si ich zobrať aj ja. No a uvidíme, čo to spraví, a vlastne už sú teraz na všetkých mojich rybačkách, akorát len 2 roky a 3 mesiace. Mám ich vo verzii 3 metre a 3,5 libry. Podľa mňa taký ideál, lebo najprv, že zoberiem si 3 librové, ja som mal rád také, nie že trošku mäkšie, ale tie 3 libry proste taký zlatý stred. No a kamarát ich mal takisto a vravel, že zobrať tie 3,5 librové a vravel, že počúvaj ma, ono to je, tých 3,5 libry je docela fajn. No a tak si zobral aj ja a som proste s nimi spokojný. Za tie peniaze sú podľa mňa úplne že ideálne prúty na kapre proste, či už na odhod, nie nejaké proste ťažké veci, dokonca aj spombová verzia, ale proste na odhod tých, neviem, 80-100 gramov v pohode, s tým môžete poriadne švihnúť, to vydrží. No a ja vlastne 90% času používam takéto bomby 400 gramové betóny, či už na vyvážku alebo aj na rieke to hádžem a proste ten prúd to znese. Teraz v poslednej dobe, keď chodím na kanále, tak používam takéto malé 113 gramové záťaže alebo dokonca 99 gramové záťaže. A proste som s nimi úplne spokojný. Používam ich či už z člna, chytám ako z člna na vyvážku, alebo či už chytám na lodi, ako z lodi na stojanie, alebo proste klasicky na odhod pod nohami. Trošku som si spätne zvykal na tú dĺžku 2-3 metre, používal som 2,7 naposledy, napríklad v Stalkere, alebo ako vravím, v minulosti som mal častokrát aj 1,8 metrové, takže to boli pre mňa dosť kobily toto, ale majú pekný dizajn, zvykol som si na nich, absolútne ich nešetrím celú ich životnosť. Tí, čo vedia, tak čo ma poznajú alebo sledujú videá, alebo všetci moji známi, tak vedia, že ja to iba tak zložím na polku a hodím to do auta bez púzdra alebo bez niečoho a proste nemajú na sebe nejaké žiadne škrabance z toho alebo nič. Ten blank je veľmi krásny, má pekné lakovanie, také v tej vrchnej časti také matné, vlastne tento spodok je taký opletaný karbónom, taký lesklý, ale podľa mňa veľmi krásny dizajn, takisto logo firmy na konci, pekná zmršťovačka, takáto tenučka na rukoveti a proste úplne som s ním spokojný. Ja som nechápal, že vlastne za tú cenu palice stoja v obchode na pulte okolo 60 eur, 61 eur max, to je najvyššia cena, za ktorú sa predávali alebo predávajú niekde, možno aj momentálne, a proste som s nimi úplne mega spokojný. Majú takú semiparabolickú akciu, vlastne, že tá špička je taká mäkšia. Mne to aj docela vyhovuje, že vlastne majú takú dosť mäkkú špičku. Keď za ňu zaberem, vlastne tak vidno, že tá špička sa fakt pohýba docela viac ako celý prúd. A napríklad mne to vyhovuje veľmi takáto semiparabolická akcia v tom, že na odhod alebo na také zhupávanie tých ťažkých 400 gramových holov, teda betónov, sa mi s tým lepšie pracuje, nemusím si takto naťahovať vlastne tú šnúru, ale viem to proste pekne krásne zhupnúť, dám si iba pekne prst
Zoberiem si vlastne ten šokáč alebo šnúr alebo čo tam mám a vlastne viem to pekne zúpnúť a tým pádom, ak pracuje tá špička, tak mi to krásne vymrští bez problému aj to 400 gramové olovo. Takisto odhod vlastne týchto ľahkých, buď nejaká slza alebo hruška alebo podobné tvary tých odhodových olov. Ja používam vždy iba záväzku, čiže moja montáž je vždy s bočným klipom so záväzkou, ale vlastne nemám s tým problém, vlastne tu aj s tou gripou 100 gramov, tak není problém vlastne prehodiť ten váh. Tu má niekde okolo 70-80 metrov a ja nie som proste nejaký odhodár, ale proste nemám problém s tým. Skúšal som s nimi aj hádzať, že koľko s nimi hodím, tak s gripou som hodil nejakých 95 metrov s gripou, s bočným závesom, úplne bez problému, v plnom švihu, a to hovorím, že ja nie som odhodár, absolútne, neviem hádzať, proste ja pokladám iba montáže. Alebo maximálne na rieke to niekde hádžem pod breh, ja neviem, 5-6 metrov od kraja maximálne. Tým pádom s ním úplne spokojný, je to taký univerzálny prúd, jak som vravel, či už na odhod, či na vyvážku, alebo chytanie z lode. Proste som úplne s ním spokojný, krásny tenučký dizajn, vlastne tenký vlastne jak malíček ten prúd. Takže super, aj tá zmršťovačka super, vydržalo to moje hnusné zaobchádzanie s nimi, takže to som veľmi prekvapený a to som polámal a poničil veľa palíc v oveľa drahšej cenovej kategórii, aj 4, aj 5 krát drahšie za kus ako tieto, a ja hovorím, že toto je veľmi vydarený prúd. Čo sa týka očiek, toto by som chcel hlavne spomenúť, má to 50 mm zadné očko prvé a vlastne posledné očko je 16 mm, takže keď chcete napríklad, že mení navijaky, tak vám kľudne cez neho prejde aj klip. Má to tu vlastne ten patent alebo ten systém proti zamotaniu, takže pri odhode sa vám to nezamotá. Vrchné očko, ako vždy sme zvyknutí, je keramické a vlastne ostatné očka sú kovové, vlastne také odľahčené očka s takou ako keby teflonovou úpravou, čiernenou, krásne čierne celé. No a tieto prúty, keď sme už pri tých očkách, ktoré nemajú keramiku, nie sú vhodné na spletané šnúry. Ale ja samozrejme som dal tú prvú jar, alebo to prvé leto pár vychádzal na Malom Dunaji, neskôr som presedlal na Veľký Dunaj a samozrejme, že som tam nabúchal šnúry a môže sa stať pri nejakom silovom, alebo keď pokladáte nejaké 500-600 gramové kamene, alebo pri nejakých silových zdolávačkách, v podstate keď nechcel by som povedať, že nezdolávate tak, ako by ste mali tú rybu, ale vlastne keď to zdolávate, že tú palicu vlastne zdolávate systémom takýmto, že takto tú rybu pumpujete. Ja ju pumpujem tú rybu trošku, mám tú palicu fakt hore, nech pracuje tá špička, nech sa presne tá špička ohýba, necháte výpady, sú tlmené vlastne do špičkou, to parabolou a vlastne tým keramickým očkom. Tú najväčšiu záťaž vždycky zoberie to keramické očko a tým pádom sa mi nepoškodia tie ostatné očka. Tým pádom, že keď ja pokladám tie montáže alebo ťažké aj kamene, alebo na Dunaji, alebo niekde, alebo tie ťažké olova, tak mám tam dostatok fluokarbonu, takže nikdy sa nestane, že by som to pokladal a spúšťal tie ťažké kamene, betóny už so šnúrou. Vlastne vždy na navijaku ešte vlastne tú šokovku, používam 60 napríklad teraz a hrubšie. A vždycky 60 minimum, či som na kanále, či som na Malom Dunaji, hoci kde, proste tieto struny mám proste najradšej takéto hrubé. No a nikdy sa mi nestáva, že by som vlastne s tou šnúrou, jak to pokladám ten ťažký kameň, rezal vlastne tie očka, tieto kovové. Ono po tých 2 rokoch a 3 mesiacoch mi vlastne zišlo z tých očiek dole tá farba, ale vlastne očka sú krásne, keď pozerám vlastne všetky, tak tam zišla iba tá farba zliezla a dokonca ich nemám ani to spodné, čo býva dosť často porezané od tej šnúry alebo od niečoho, tak ani to spodné nemám absolútne zničené, nemám tam ani jeden zárez. Ide aj o to, aký druh používate myslím si, že ide aj o to, aký druh používate aj tých šokáčov. Ale napríklad kamarát má šnúry a proste na Dunaji dokázal tie očka úplne vykuchať so šnúrou, alebo proste neviem ako. Mne sa to nepodarilo, jemu sa to podarilo, kvalita bude rovnaká, tam nebude rozdielna kvalita v tých očkách.
za to môžem ručiť. Proste tie očká sú v stejnej kvalite na všetkých várkach tých prútov. Jemu sa to podarilo to zničiť, mne sa to nepodarilo. Akože poklal fakt ťažké kamene, ale ten fluokarbón hrubý by to vlastne zničiť nemal. Ale stalo sa. A podľa mňa to bolo to šnúrov. Takisto keď stiahujete ťažké montáže z diaľky a vlastne idete s tou šnúrou a režete kvázi, lebo tá šnúra sa strašne zarezáva do všetkých povrchov. Jedine, čo mu neubližuje, tá keramika, takže aj dneska výrobcovia už začali vyrábať niektoré modely prútov, ktoré boli doteraz s týmito kovovými očkami, vyrábajú už v keramikách na žiadosť, na požiadavku vlastne klientov, rybárov. Ale hovorím, ja ich máte očka, máte tu detail k tomu, ja ich mám úplne nepoškodené, akurát tam zlezená tá farba a to fakt dostávali na prdel. Čo by som k tomu povedal ešte vlastne k tým očkám, alebo tak celkovo, je to prúd hlavne na silón a na šokový vlasec, takže vlastne na vlasce, nie na šnúry, ale hovorím, ja tam mám namotanú 18 šnúru už 2 roky, dá sa povedať, a vlastne nie je to vôbec zničené. Treba dávať pozor, keď tam máte tú šnúru s tým stiahovaním ťažkých vecí, tých 300, 400, 500 gramových záťaží, ak niekto to také ťažké používa, viem, že to používa málo kto, ale môže sa to stať na prehradách, alebo keď použijete kamene, alebo napríklad ja na Veľkom Dunaji určite také používam a tu takisto na váhu 400 není problém, keď je silný prietok, tak aj tá 400 je super, že ju to tu udrží, ťažko, ale udrží. No a snažím sa jasne tu na tých pár 20-30 metrov to stiahujem klasicky, ale keď tam vyvezené neviem, na 300, na 400 metrov niekde na Dunaji alebo na 500, tak kvázi vždy to stiahujem nie silou, ale stiahujem to s tým, že idem s člnom preto, pekne to vyťahnem. Alebo napríklad, keď ryba robí záber a je tam fakt, že brutálna jazda, tak nestalo sa mi, že by sa to poškodilo ani na jednej palici. A hovorím, to majú kopec ryb nachytaných za tie 2 roky a 3 mesiace, aj brutálne ryby a sú bez poškodenia. Nehovorím, že sa to nemôže stať, z onšnúrov sa to stať môže, ale ja hovorím, mám ich bez poškodenia a fakt sa čudujem, že to vydržalo proste, no to nechápem. Akože fakt som používal drahšie palice, zaobchádzal som s nimi oveľa lepšie s tými drahšími, lebo keď to je drahšie, tak si trošku dávam pozor, ale kvázi skoro takisto s nimi zaobchádzam. No a na počúdovanie to vydržali, používam tam tieto legendárne Aviaky Lynx, trošku som ich tu namočil do piesku a proste sedí to tam jak ryb na šerbel, kvázi Aviak, to je jedno, aký tam je, ide o tie prúty, ktoré som vám chcel ukázať. Takisto sú v 3-librovej verzii tieto 300-ky, označenie 300H, toto je 300SH ako Super Heavy, 3,5 librové, dokonca sú 3,6 metrové, mäkšie, takisto takéto aj v 3,5 libre, v 3 libre, tuším, že sú aj v mäkšie 2,75. Ja si to pozriem pre istotu, takto na telefóne. Aké možnosti týchto prútov sú. Dokonca sú aj spombové tieto prúdy. Takže ja si to takto rýchlo vyhľadám krásne. Že by som bol úplne nepripravený, ale je to taký freestyle ako vždycky pri mojich videách. Takže dáme si Atomium. No sú 360 a tieto 300, potom dokonca 390 Atomium. A takisto sú tie 390 a 360 sú v 3 librách, v 3,5 librách a dokonca tu pozerám, že tu máme aj, áno, to sú potom spodové. A dokonca tá spodová 360 je v librážach, ukážete sa, normálne som teraz sa tam zamotal v tom. Takže pozrieme si tie spodové 360 napríklad, tá je v 5 librách, čo je super. Predpokladám, že aj tá 3,9 bude takisto v tých 5 librách. Pozrieme sa na to. Takže tá je tiež v 5 librách. Takže bez problémov. Takže spombové máte 3,6, 3,9 v 5 librách, potom máte 3,6-kové v 3 librách, v 3,5 librách a takisto 3 librové, 3-metrové, 3,5 a 3 libry. Ja si myslím, že veľmi dobré prúty, používal som ich
malý Dunaj, veľký Dunaj, na váhu, na kanáloch poťahli brutálne amúre, proste cez šnúru, zdolávačky, jak proste, viete, jak obrovský, cez 20 kg amúr, jak zabere, proste extrémne na zážitky a proste tá ryba to dala a tá palica to tiež dala. Ako som si myslel, že to bude trošku dostávať na prdel, ale krásne tie očka prežili, ani jeden zárez. Ukážem vám to v detaile. Za mňa úplná spokojnosť a v cenovej kategórii za 60 eur palica, čiže 2 kusy máte za 120 eur. Ste furt na lepšej cene ako nejaká iná palica jedna, takže vy máte vlastne za cenu jednej nejakej palici strednej triedy, vlastne máte dve palice strednej triedy, lebo nedá sa to povedať, že to je lacná verzia, akože finančne cenovo áno, ale materiálovo a kvalitovo je to fakt stredná trieda. Dokonca sa čudujem, by som povedal, taká stredná vyššia trieda a je to za 60 eur, takže absolútne není o čom. A ja som úplne spokojný a nadšený z tých palíc, aj teraz keď ich polámem, tak mi to je úplne jedno, lebo hovorím, vyše 2 rokov mi to vydržalo. Dokonca tie palice majú predĺženú záruku na 3 roky. To si myslím, že fakt už pri výrobe a pri testovaní vedeli proste, že tie palice niečo vydržia. A je to proste tak. A môžem vám ich jedine odporúčiť. A ako som vravel, chcem dávať recenzie tých vecí po roku. A toto už vlastne sú 2 roky a 3 mesiace aktívneho používania týchto palíc. Nepoužívam vôbec žiadne iné. Zatiaľ som s ním úplne spokojný a kľudne by som si zobral ďalšie. Akože. A možno to aj spravím, že ešte si zoberiem do zálohy. Takéto, kebyže pôjdem náhodou chytať niekde, kde ich budem potrebovať viacej alebo to rýchlejšie meniť. Proste ja som úplne spokojný. Má to klasické, ešte keď sa tomu dostanem, má to klasické upínanie na výjaku, na styl Fuji. Je to vlastne mivardiacké, ale proste identické s Fuji. Sedlom na výjaku. Krásny prúd. Veľmi pekné spracovanie, detailné, proste úplne bezchybné. A veľmi krásny čierny, celočierny dizajn, tak nemám proste na to fakt slova. A musím zdôrazniť už asi 3. alebo 4. krát, že absolútne som neveril, že tie palice vydržia to, čo vydržia. A oni to fakt vydržali. Takže ak budete chcieť prúty v dobrej cene, či na odhod, či na zavážku, proste môžem ich jedine odporučiť a hovorím, iné konkurenčné značky v takejto cenovej hladine v tejto kvalite palice určite nemajú a v tejto kvalite majú palice určite vo vyššej, oveľa vyššej cene. Tak dúfam, že som niekomu pomohol s výberom možno a vidíme sa pri ďalšej recenzii. Už onedlho, lebo fakt mám tých vecí dosť a ktoré fakt testujem dlhodobo a som s nimi spokojný. Zatiaľ som kvázi skoro so všetkým spokojný a možno si niekedy povieme aj niečo, čo zrecenzujem, s čím nie som až tak spokojný, ale proste poslúžilo to, slúži to, ale možno mám nejaké výhrady, ale hovorím, k týmto palicám som úplne bez výhrad. Proste určite zoberiem ešte ďalšie kusy, lebo sa mi páčia a proste sú super. Akurát som dotočil svoju druhú recenziu a pozrite sa, rovno zálohovaný, že máme tu Prúšovice. Prvý honorár 15 centov doma.